Klasická koncepcia e-bajku alebo maximálna integrácia, nové prístupy a futuristický dizajn, ako to vymysleli v Bianchi s ich modelovou radou e-Omnia. Vo svete sa všetko vyvíja, tak ako tu mám aj na tričku nakreslené a týka sa to samozrejme aj e-bajkov. Výrobcov by som rozdelil na také dve skupiny. Jedna budú tí, čo preberajú zabehnuté postupy, tie ich e-bajky vyzerajú tak klasicky a potom sú tu výrobcovia značky, ktorí sa snažia investovať aj do vývoja a prinášať pre celú oblasť nové vychytávky, nové prístupy a kľudne aj futuristický dizajn, ako som spomínal na úvod. Kam patrí značka Bianchi je jasné, asi aj podľa tohto modelu e-Omnia model X-Type, o ktorom bude toto video. Kým sa vrhneme na detálnejšie predstavenie tohto krásavca, pre vašu ľahšiu orientáciu môžem spomenúť, ako to má zoradené tie e-bajky Bianchi vo svojej ponuke. Na vrchole je karbonový e-bike modelová rada e-SUV. Veľa prvkov preberá táto hliníková rada s označením e-Omnia a majú teda aj klasické e-bajky, ktoré nazývajú T-Tronic. Tie názvy som rád, že som to nepomotal. e-Omnia vás prekvapí, aké rôzne prevedenia v ponuke majú. Je tam 6 rôznych modelov, môžem vám aj toto vysvetliť. Keď budete mať e-bike so značením e-Omnia, môže to byť bicykel aj do mesta. V strede ponuky sú také krosové alebo bicykle na také asfaltové objavovanie nových obzorov. A môžu tam byť aj takéto bicykle, ktoré sú vhodné na XC alebo jednoducho do lesa. Môže tam byť vlastne takáto varianta s pevným rámom HT, alebo je tam v ponuke aj klasický full. Začnem logicky s rámom, je vyrobený z hliníku. Sú tam osadené integrované svetlá, ako to má top rada e-SUV. Samozrejmosťou pri takýchto e-bajkoch sú integrované káble a špecialita tohto e-bajku sú špeciálne blatníky, ktoré boli vymyslené a prispôsobené pre tento rám. Keď vás baví pozerať si na hliníkových bajkoch, ako ten výrobca vyhotovil zvary, či tam nie je nejaká odflaknutá práca, tak tuto si prídete na svoje, je to krásne všetko začistené, vyzerá to ozaj dobre. Keď som pozeral stránku značky Bianchi, tak tam bolo napísané, že tá metóda výroby sa volá nejaké gravitačné liatie. Dajte mi vedieť, kto sa v týchto veciach vyznáte, že či to je len nejaký marketingový výmysel alebo nejaká reálna metóda. A ešte k rámu môžem teda povedať, že sú tam 3 dostupné veľkosti, klasické M až XL. Teraz neskočím hneď na motor a batériu, ale mám tu pripravenú ešte ďalšiu špecialitku tejto modelovej rady e-Omnia a to je ABS-ko. Tá skratka znamená to isté ako normálne pri autách. Môžete mať vlastne systém, ktorý zabráni tomu, aby ste si zablokovali predné koleso. Celý ten mechanizmus je pekne skrytý niekde v ráme. Podľa mňa to je celkom dobrá vec. Tieto brzdy, ktoré sú tu osadené, sú od Shimana, štvorpiestíkové, takže kto nie je na takéto silné brzdy zvyknuté, tak toto môže mať dobrú pomôcku. A už teraz ten slúbený pohon, máme tu Bosch Performance, krúťak 85 Nm, batériu, tam máte viacero možností, tu nám máme 500, môžete tam mať aj 625, alebo tým, že to je Bosch, tak si tam vlastne môžete pripojiť ešte tú ďalšiu batériu. Tam som sa dočítal na stránke, že keď máte takýto dvojhrbý e-bike, že sa môžete dostať aj s dojazdom skoro na 200 km. Celé to ovládate cez jednoduchý displej, ktorý sa volá Purion, tam sa aj zapínajú tieto efektné svetlá. Teraz sa pozrieme na klasické cyklokomponenty. Model X-Terra je k dispozícii v dvoch prevedeniach. Buď si vyberiete SRAM s 12-pastorkovou kazetou, alebo tam môžete mať od Shimana Deorečko s 11-kovou kazetou. Zdvih takých klasických univerzálnych 120 mm. Môžete tam mať na výber RockShox, vidlicu alebo Santúrku. Kolesa tu máte 29-kové. Tie ráfiky sú pekne široké, takže keby ste si tam obuli niečo robustnejšie, tie plášte na to pekne sadnú. Na záver ešte posledné praktické nejaké poznatky, čo som si všimol. Batéria je tu samozrejme krásne integrovaná. Pokiaľ by ste chceli ju nabíjať, tak musíte ísť s celým bicyklom. Je tam vlastne zaskrutkovaná. Bianchi preferuje takýto spôsob. Má to tú výhodu, že vám tam nebude nič hrmotať. Tá batéria je tam osadená pevne, takže ten celý rám aj s tou batériou tvorí robustný celok. A čo som si teda ešte všimol, ak by ste chceli chodiť s takýmto e-bajkom viacej do lesa zabávať sa, tak tu nám máme klasickú sedlovku, ja by som si tam možno zvážil osadenie teleskopky. Na záver ešte spomeniem hmotnosť, my sme navážili asi 25 kg, treba tam počítať s tými svetlami a blatníkmi, proste ten e-bike, ako ho vidíte predo mnou. Môžete mi dať vedieť, že či preferujete a páči sa vám viacej takéto futuristické, inovatívne prevedenie e-bajku, alebo že či ste zástanca klasiky. Čaute.